Hello. Ráno, um, alebo ráno, uh, teda hodiny ukazuje po štvrté, ale tak ja mám ráno, ticho. Um, pijem druhú kávu, už som si pri tej prvej stihol prečítať nelen túto odpoveď, ale, ale hlavne ten náš Discord, uh, ten náš akože odidencov. Uh, no, odpoveď v Wargamingu, kto to náhodou nevidel na fore, keďže na forum nechodíte, tak ja to len rýchlo prečítam. To neposlal to Žabák, je to oficiálne stanovisko za to Wargamingu, na ktoré sa čakalo vlastne dva dny. Kapitáni, je nám opravdu líto, že April White Mouse a ďalší kontribútorži včetne 5 Československých nesú to doplnil. Uh, toto doplnil kvôli tomu, že je to na našom fore inak táto veta je vynechaná. Ďalší kontribútorži z účasti programu komutných kontribútorov a chceli bychom, aby viedeli, že nám budú chybieť. Chápeme ich rozhodnutí a chceli bychom im podekovávali za ich príspevky o nás a vašem prohru a program biehem niekoľkých let. Chceli bychom im všem poprosiť hodné a doufame, že s nami nadále zostanú v kontaktu. My vždy budeme zde pripravení si promluviť. Hm? Rozumíme, že existuje hneď niekoľko príčin, ktoré vedli k tejto situácii a že sme naštvali a znepokojili hromadu našich kontribútorov a hráčov. Zatímco niektoré z týchto príčin sú samovysvetľujúci a naše oddanosť na ich vyžešení nadalej zústáva. Je zde pár specifických bodov, ktoré by som rádi okomentovali. Velice si ceníme spätne vazby od celé komunity ohledne Mizory, ktorá bude prodávaná v náhodných balícich pouze biehem aktualizácie 0.10.7. Tuto situáciu diskutujeme již od minulého týdna a sme sa pridať alternatívnym cestou, jak zakopiť túto loď. Více informácií bude zvržené na našem devblogu. Ohľadne téma mizory, sme si viedomí toho, že je niekoľko otevřených otázek, jestli jej výdelky sú schodné s tými pred implementáciou súčasnej aktualizácie, zvlášte, jestli je tam zahrnutý modifikátor ako signály či kamufláže. Pečlivie analyzujeme tieto uh, zmienené výdelky a v tejto aktualizácii a brzy vám sdelíme naše rozhodnutie, jestli probiehnú nejaké zmeny v tejto misii. Ohľadne Apple White Mouse, Pravdou zůstane, že budeme z svojho závazku vydať a HMS C Huron v roce 2022. bola přidaná do plánu produkcie a plánujeme jej vydať niekdy kolem leta 2022. s pozdravem, Team Vos. No. Keby to bolo tak jednoduché ako napísal, <kým> pred, pred... niekto by možno teraz povedal, že je to fajn. A a je pravda, že medzi tým, kým nahrávam toto video, kým som zistil spraviť druhú kávu, tak reálne na development blogu uh, vyšiel článok na Mizuri. Ja som to medzi tým otvoril hore, takže vám to potom poviem. Ale k tejto odpovedi, um, ja som moje stanovisko, ja som moje stanovisko postol na forum. Um, um, ja to možno len zopakujem, možno len doplním pár vecí kto nechodíte na fórum. Nebudem no ja to čítať docela, doslova ja to len, ja to len v rýchlosti prebehnem. Um, April White Mouse, ktorá teda je uvedená v článku oficiálne je Little White Mouse. April má fakt na Discorde pri komunikácii. Ona je v k Little White Mouse. není to možno veľká zmena, ale už keď teda dávaš informáciu celej komunite, tak bolo by fajn, aby tá informácia obsahovala aspoň akože presné informácie teda, alebo dále viac vidno, to ja som presne napísal, že v podstate 24 hodina je taký pojebaleník. V druhom bode som hovoril, že Missouri bude predávaná, inak určite cena bude astronomická. Tu je napísané v tejto, to je devblog, ktorý vyšiel pred pár minútami, tak to je napísané, že Missouri po dokončení kampane stedy bude zákup v prémiu obchode za stejnú cenu, ako ostatní prémiu v roce 9. úrovne Mm, že ju budú predávať tým pádom samostatne, ale musíš dokončiť celú kampaň. Um, to je a s tým, že vlastne tá misia, ktorá tá ekonomika, ktorú zmiňovali, bude zdvihnutá na 20% plus kreditov. S tým, že v podstate... Um, s tým, že to ďalej budú sledovať. To, ako, tým pádom, ja som, keď som toto písal, bohužiaľ tam ešte to nebolo, čakal som, že 100, 100 eur tu bude cez pretože dosť jasne Wargaming v podstate tým, že všetko možno sa snaží speňažiť, tak bol veľký predpoklad, že si budú chce vynahradiť prípadnú stratu tým, že to budú predávať napriamo a že nejakým spôsobom to vykompenzujú, pretože čakali, že z toho zarobia určite obrovské množstvo peňazí. Um, hovorili, že to budú predávať ako štandardnú devinovú loď, no neviem tým pádom, aká bude cena, pretože boli deviatkové lode, ktoré stáli aj 70 eur, tak akože tým pádom netuším, uvidí sa až keď to tam bude, každopádne platí to len pre tých, čo dokončia misiu. Neviem, či to neostane, neviem, musím ten článok, to som asi je ešte úplne dočítané, neviem, či tam bude. Um, či toto bude tým pádom zľava. No, raid, ty vole, teraz mi to blíka všetko. Či toto náhodou nebude zľava, len poskytnutá v podstate za hranie a potom dostanete mizory akože na úrovni deviatkové lode, alebo či Hneď celá tá suma bude na úrovni 9. lode každopádne. Um, tam, tam nešlo sumu za samostatnú loď, pretože veľa, veľa ľudí sa vyjadrilo, že vzhľadom na v podstate to, aká je mizori, ako som to bol spomínal v minulom videu, to, aká je mizoryk v podstate vzácna pre veľkú časť populácie, hlavne teda hovorím americkej, vzhľadom na jej historický prínos a všetky ostatné veci, tak... Tí ľudia by boli ochotní priamo za tú loď zaplatiť viac ako 100 dolárov. To znamená, to už sa fakt akože bavíme o, o tej sume, o ktorej hovorím. A keby to bola priamo predajená loď, že vieš si ju kúpiť na priamo, tak boli ochotní to zaplatiť, aj napriek tomu, že by mala znížený príjem kreditov, tam ide skôr o, o tú zberateľskú hodnotu v tomto prípade. Takže, takže ale tam ten problém nebol z Missouri, tá je cena. Problém z Mizuri bolo bol ten spôsob, to je presne to, čo hovorím v bode 3, že absolútne pri, pri, tej odpovedi, ktorú Wargaming dal, tam absolútne není jedno slovo, jedno jediné slovo o tom, že nejaký gambling v tej hre existuje a že v podstate to, že menia Missouri a spôsob, ako sa k nej dá dostať, tak v podstate to len... On, oni nezmenili, oni, oni nezmenili to, že nebudú baličky, kde bude Missouri. Oni len k tým baličkom predali ešte ďalšiu možnosť, takže on to akože mimo. Um, to, že tam písal v tej odpovedi, že, že budú si vážiť od ako keby iných hráčov a, a ten feedback alebo spätnú väzbu a že na to berú ohľad, tak ja to, čo som, ja som toto trošku rozvinul, pretože som sa k tomu nikdy nechcel nejako vyjadrovať a, a tiež teraz budem taký striedmi, ale, ale asi pochopí každý, kto vie, o čom hovorím. Dostal aj doteraz feedback aktívnych kontribútorov, a ten feedback vždy dostal odpoveď, že naša tabulka je iná a tabulky ukazujú fakt niečo iné alebo nemáte pravdu a tak toto není tým pádom tie, keď si donesol uh, spätnú väzbu na čokoľvek na svete, od lietadlových lodí cez, cez ponorky v hre, cez ja neviem čo všetko a povedal si, že fakt väčšina ľudí je maximálne proti a to fakt, že bola väčšina ľudí a, a stále nájdeš ľudí, čo nadávajú na lietadlovky, to není ako keby problém, ktorý je vyriešený tak proste došlo Wargaming a povedal, ale vy nemáte pravdu. A, a tým pádom tá, celá tá vaša spätná väzba, aj keď kontribútory robili doslova do uh, ankety, že ľudia mohli hlasovať v anketách a tá anketa obsahovala 10 tisíc hlasov, hej, že ďaká IP adresu a nedovolilo dať viac ako hlas, takže fakt to nebolo, že zdablované. A oni im donesli, že halo, ale veď my tu máme tisíce ľudí, ktorí sú proste za túto možnosť a oni povedia, no ale nás to je proste nie, lebo. Ako... Tak, tak to je inak. Naša tabulka hovorí, že vy nemáte pravdu. Takže vaša spätná väzba rovno dostala akože stanovisko, že dik, že si ju priniesol, ale nikoho to tu nezaujíma, pretože my máme svoje tabulky, takže v podstate to, že by sa niečo išlo meniť, nič. Um, Vyjadril som sa k tomu, čo som sa normálne nevyjadroval, to je, to je to, čo som povedal, že program pre kontribútorov prestal byť dôležitý, to je to, čo spomínala Jingles, doho náhodou videl. Oni fakt potrebovali ľudí ako Jingle z a, a, a hlavne, hlavne ich dvoch vtedy a ešte pár ľudí, ktorým doslova nahnali ľudí, že nejaká hra existuje ako lodičky a, a keď im nahnali dostatočný počet hráčov a tá základňa začala byť tzv. samostatná a už bola udržateľná, pretože už tá, tá základňa sa zväčšovala sama o sebe a nie vďaka týmto ľuďom, ktorí v tej dobe zastupovali fakt, že väčšinu hráčov hre tak samozrejme už, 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 ich nepotrebujú takých kontributorov, rozumieš? To už keď niekoho doslova, že využiješ jeho potenciál, ty už ho nepotrebuješ. A presne vtedy sa začal meniť úplne brutálne prístup v ku nám ako ku kontributorom. Ja som vtedy už došiel do toho programu a, a to proste fakt, to je dozadu a tam stupne zmenilo. Tam dovtedy boli ľudia, ktorí boli priamo z VGčka, akože developery, um, developeri, tí vývojavili, tí priamo tam boli naklikaní na tom Discorde, priamo tí ľudia tam svietili a potom to celé v podstate tam postavili človeka, a teraz tam ešte on, aj predtým bol Grey a, a, a doslova on od jeho dali ako prostredníka, ktorý chudák nemôže nič urobiť, je strašne milý na kontributorov síce, ale nemôže nič spraviť a v podstate len doslova on no nejak žabák na tom, na tom našom fóre, lebo keď si šimíte, tak žabák de facto odpovedal na fóre teraz v každom jazyku, to je žabáková hlavná robota starať sa o to. Takže bohužiaľ on je práve ten, ten nárazník, že ako od Wargamingu, on je za to, aby dostával akože vynadané Žabak na fore od ľudí a šona je od nás od kontributorov, ale vlastne to je doslova také, že on, vieš, on, on, ďalej posiela len veci, ktoré už nedokáže filtrovať. takže väčšinou všetko dokáže filtrovať preto je platiný. Takže ako bohužiaľ no, zlatý chalani, čo si s nami robili, alebo, alebo ne, ale, ale ten program išiel rapidne dole, ja som toto aj napísal, že ja keď som prišiel do programu, ja vtedy žabák hovorí, musíš spraviť, musíš mať minimálne 12 videí, ktoré budú, ktoré budú poučné a nie, niečo tých ľudí naučia, alebo niečo, tak sme išli recenzie a neviem čo. A dneska to neplatí. Dneska ty na to, aby si kontribútor, tebe stačí. Pre každú krajinu je inak nastavenie, ja som to vysvetloval, že tam je to nastavenie inak, tebe stačí počet followerov na kanále. To znamená, keby si si dneska založil fakt Twitch, išiel na stránku, kde sa dajú kupovať followery, nakúpil si tam followerov, Twitch na to nedodie o stavnutí, tak de facto rovnosti alebo YouTube, rovno si v programe. Nikto nerieši. <laughs> nikto. Proste, hotovo. Tam na pre Českú komunitu platí, že 30 ľudí online musíš mať, keď si na Twitchi napríklad. 30 ľudí online. Teraz si zober, že vysiela tu ľudí... Kokos, no schválne, dobre? Teraz schválne pospomínam asi každého, kto viem, kto vysiela lode. Tak, tak, tak for fun, Dobre? Um, keď zoberiem sám seba, tak vysiela to Tomáš, čo bol kontribútor, Mara ako kontribútor, Bombastik ako kontribútor, Homer, ten robí videa, ale bol aj sem tam na Twitchi. Do toho tam je, ostal tam Jaslúord, Baron von Slijovic vysiela, Pedro Lukáš vysiela, Rusy zapína streamy, Kačenka vysiela lode, počkaj, kto tam ešte všetko bol? Greyhound vysiela lode svojho času, um, teraz hromotvore je tam tuším nový, uh, poky vysiela lode, pokyt a uh, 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 ešte niekto z Tezienka, keď hrávali klanovky. Teraz do Pity tuším, Pity to bol alebo niekto, hej? A väčšinou sa fakt deje to, že ja neviem, niekto, nie, niekto skončí stream a dá hostomu tomu ďalšiemu, lebo je to ako, tak veľa ľudí a tá komunita je malá. To znamená, dosiahnuť v českej komunite 30 plus ľudí za 3 mesiace fakt není taký problém, to znamená, doslova každý z nich by mohol byť aktuálny kontribútor, ale, ale, to, že presne sa tým dehonestuje celé to CC, že proste tam niektorí ľudia jako môžu vysielať, ale nevedia hrať tie lodie, neovládajú mechaniku, okrem toho, že zapnú stream, nič iné nerobia, preto nič pre tú komunitu nerobia, pretože len zapnú stream, to není, kurva, to, to si streamer, to nie si kontribútor, hej, to je, to proste zdarva rozlišovať contributor znamená, že, že proste robí nejaký ten obsah navyše do píči a robí niečo. A, a to je presne to, že nerobia recenzie, nerobia nič. Oni len zapnú stream. <coughs> a to Wargamingu proste začalo stačiť, že OK, stačí, že zapnete stream, už netreba robiť nič. absolútne. Takže celý ten program predtým fakt bol taký, že kto bol cetečko, tak to bolo ako známka kvality, že OK, viem, že tento hráč je tak dobrý, že keď k nemu dojdem na stream, tak sa ho spýtam, prosím ťa, aká je táto loď, má cenu si ju kúpiť alebo nie, tak viem, že mi poradí kvalitne. Fakt. A, ale bola to pravda, proste do, dojdite, pamätáte si svojho času Vojčka, ktorý robil kontributora? Vo, Vojdo proste, kurva, ešte ratoval aj lavičky na tých lodiach. E, proste vám povedal každý hol pancer všetko, za ní, keď si došiel a spýtal sa o na čo je dobrá loď, tak ti poradil. Ja sa to snažím robiť tiež, ale dokonca som, aspoň tak mám sebareflexiu, že keď nejakú loď nehrám, tak som sa netvarím, že ju viem hrať, ale ale, ale, proste fakt dneska, chodte sa spýtať, ty, no, nemôžem to povedať takto, ale povedzme, že skúste sa spýtať kontributora, aké lode sú dobré a prečo sú dobré. Schválne. Jo? Um, tá Little Light ma zase nás spomínal, že ona, ona nechcela huroná to, čo povedali, že podľa dohodli sa s ňou ešte to, čo bola tá odpoveď. Oni chceli úplne inak, mal byť prerobený Yukon, úplne na inom princípe, ne ten, ktorý došiel do hry s úplne inými parametrami a povedala, že chce aspoň, aby to, ka, tú kamufláž špeciálnu, ktorú robili vlastne s čobím, a aby aspoň, lebo čo by sa fakt venoval tej on to chcela akože za ňo, aby aspoň tú kamufláž predali do hry hneď a tú kamufláž dokonca chcela, aby bola predaná do hry za dublóny. To znamená, aby to ani nebola, že e, free kamufláž pre každého, ale proste fakt, že za dublóny a tak, aby ten Wargaming na tom nestratil peniaze, ale fakt nech tam dajú do piči tú kamufláž na výber. A chceli, aby to bolo pridané hneď ako v podstate akože okamžitý signál toho, že, že neserú na ňu a, a, a váža si robotu, ktorú odvádzala za tie roky a samozrejme Wargaming v odpovedí o kamufláži nepovedal ani slova. a jediné čo povedal a jediné vlastne čo povedal bolo, bo, bolo v podstate to, že, <laughs> že, že ako oni pridajú nejakú lodičku HMS Huron nie, niekedy na budúci rok, takže to, to, že, to, že, ju predajú na budúci rok, je ako to je taký zasa slúb, ako áno, robte na tejto lodi a my vám ju potom vydáme. No, tak áno, tak my teda tú loď vydáme. No ok, zasa o rok. Veď to je... Doteraz, keď ti niečo slúbili a porušili to, tak ako je fakt veľmi ťažké veriť, že to urobí. Um, to, to, čo hovorím ďalej, je, že seba reflexia k tomu proste nulová. A, a to bohužiaľ zase sa vrácam ku kontributorskému programu ako takému, lebo, lebo fakt je tam ostali tam teraz veľa reakcií. Ja som robil video niekedy v sobotu, neviem, koľko bol hodín, večer, tuším, pred A kým som mal ešte v nedelu a v pondelok prístup na kontributorský Discord, tak som videl, koľko ľudí reálne, alebo ko koľko z kontributorov po celom svete reagovalo na situáciu, ktorá sa deje. A kontributorov je 230, šia, to je celosvetové, dokopy 230 asi kontributorov, odišli sme, teraz neviem či nás 25, 30, neviem koľko nás odišlo každopádne poodchádzali aj moderátori nejakých korzári vo všeobecnosti aj akože z iných komunít aj od nás ja len musím povedať, keď sa hovorím, že kto teda odišiel tak musím fakt dať klobúk dole pred všetkými našimi pretože odišiel Homer odišiel Langer, odišiel Bombastik odišiel Maro ako, ako v moderátor fora skončil Ruslan Rusi a takisto Stratos položil funkciu po korzára, čo znamená, že Rusi dostával aj dublony mesačne a ako moderátor asi 5000 plus lode na testovanie. Nemal, nemal premiovky, mu neostavili na účte ako nám mal len lode na test a stratos mal to isté, čo vlastne Rusi. Takže obidva sa toho vzdali a to, čo sme dostávali my ako kontributory, sme sa vzdali. Takže fakt Haladom veľká vďaka klobúk dole, že sa fakt postavili za tých ľudí, ktorých sledujú. Obrovská vďaka pretože ja som si akože to urobil prvý, ale my sme mali dohodu, my sa vtedy bavili práve s Homrom, Langrom a aj Bombom bom, bom, bom. uh, vlastne pár dní predtým, že, že ideme, že do prdele a že fakt toto už je veľa. A bohužiaľ Maro nebol akože s nami v tej diskusii, takže len doplním, že preto on Maro v podstate akože potom na streame povedal, že však on neodchádza, nikto mu nič nepovedal, no bolo to preto, lebo fakt nebol s nami v tej debate. A potom, keď sme sa bavili na tom discorde, deň, vlastne to bola nedela, tak, tak vlastne Maro tiež podľa, že ide preč, pretože ako áno, že, takže, takže fakt veľká, veľká vďaka všetkým, ktorí fakt sa postavili za, za každého, kto hrá túto hru a, a pre, mňa, pre mňa je to gesto, ktoré, ktoré je proste automatické. Postavíš sa za ľudí, ktorí to hrajú. To není len od tebe samom, že ti niekto na teba serie z pozície v Wargamingu, ale postavíš sa za ľudí a, a a keď sa rozpráva, že no ale vy ďalej budete vysielať lode, veď to ich podporujete, áno, ale, ale, to je trošku, tam je to inak. Na, tá hra nás baví, pretože tá hra, ako, ako tá hra samotná nemôže za prúser, ktorý sa deje, ten prúser vytvoril Wargaming a šanca ako potrestať Wargaming je, je to, že nekupovať od nich nič, to znamená neplatiť im najbližšie mesiace žiadne prémiové účty, žiadne prémiové lode, nekupovať nič, proste nemíňať do na tú hru peniaze. To, že si ju zahráš, tak si ju zahrať, ale nepladím. Nič im najbližšie mesiace neplať a oni veľmi rýchlo zistia, aký brutálny proste ten prúser spravili. To je jediná šanca, čo, čo ich vlastne fakt donúti zam urobiť niečo, lebo tá odpoveď, ktorá došla, je absolútne prázdna. Ja sa k tomu aj dostanem na konci. Tá odpoveď absolútne, to, čo, to, čo teraz dali akože vysvetlenie a dokonca povedali incidenty, že sa stali, to je ako, kámo, aké incidenty sa stali, to je moc zlé. Takže ja musím, musím akože hovorím ďaká hentým chalanom, že, že to urobili fakt dole pred nimi, pred každým. A, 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 práve to, že niekto z tých kontributorov, ktorí zostali z tých 230, hovorím tak 30, povedzme, že odišlo a 200 ostalo, tak z tých 200 kontribútorov na svete sa aspoň vyjadrilo k tej téme možno menej ako, no keď poviem 20, poviem veľa. To myslím vážne na tom Discorde drvivá väčšina kontribútorov ani len nevie, že sa niečo stalo. Alebo keď vie, tak to majú len preto, že niekde im došiel priamo na stream, že halo, že tak ty si ešte cetečko, alebo ty sa k tomu nevieš vyjadriť. A tí ľudia v rámci ne nekomentovali nič, proste to sú tak pasívni, neaktívni, jak som to napísal, nič nerobiaci ľudia, im je úplne jedno, im keby srali na hlavu. Tam ja som, ja som to niekde nepísal, že áno, každého je ako možnosť rozhodnúť sa samého v prípade, či chce ostať alebo nechce, ale ja som to myslel na zahraničnú komunitu, kde, tie malé kanály, tej, ako ja som bol kanál v porovnaní, akože z, alebo ja som malý kanál v porovnaní so zahraničím, ale oni v zahraničí majú obrovskú konkurenciu a brutálny pretlak. A ako náhle tam kontribútor, ktorý z toho zarába pár stoviek mesačne, vďaka tomu, že teda vysiela a robí videá, odrazu stati prístup predbežný na lode, tak on nebude mať absolútne už žiadnu šancu voči tým veľkým anglickým streamerom a, a iným akože tým vysielateľom alebo youtuberom, pretože nikto na ňo neklikne, keď neurobi to video prvý. Vieš, nikto. To v ich prípade bolo, že OK, v ich prípade, keď im to fakt rozbije, ja neviem, tie peniaze, ktoré z toho nutne potrebujú pre život, tak tam je toľko kontributorov, čo chceli s nami presne anglických, ktorí podali do ale ja to potrebujem tých pár stoviek, že, že ja nemám inak z čoho, že ak ja to prestajem robiť, tak ja úplne ja to môžem zavrieť celý ten kanál, ja neurobím ani prd. Že strašne chcem ísť s vami, ale jak to mám urobiť? A to je práve to, čo som písal, že nebude nikto robiť teraz fond pre týchto kontribútorov, že oni potrebujú, hej? To sa ale hovorím, toto, toto sa týka o zahraničných, to je môj pohľad. To na, u nás sme recenzie a tieto veci robili ja, Homer, vlastne, ja teda na všetko, Homer postupne dorába lode, lebo však on mal predtým a teraz zrobil vlastne tie, ktoré mal. A Tomáš na lode, ktoré ho bavili, urobil. Rečne si to zmiel všetko, nikto iný videa nerobil. Ani nerobí. Jako, takže ako o čom sa to bavíme? To není, u nás nezostáva nikto v podstate, hej, kvôli, kvôli tomuto. Takže... A, a, to, čo som počul od niekoho zahraničného kontribútora, že ostávame, aby nás hlas bol počuť znútra, Kámo, a doteraz sme tam boli my čo? My sme sa doteraz nebavili s nimi akože v rámci programu. My sme čo po nich hádzali zvonku tie paradajky? Však tam sme doteraz boli. Veď preto odchádzaš, lebo roky ťa ľudia ignorujú. Tak prečo si niekto myslí, zrovna niekto, kto tam nerobil v živote nič, si myslí, že odraz dvoho Wargaming bude počúvať. To, ne, to není o tom, že on si to myslí. On sa doslova ospravedlňuje tú svoju neschopnosť, že robí piču pred celým tým svojim publikom, aby ľudia neboli nahnevaní, že, aha, tak ty vlastne tie tej dubloniky ťa uplatili zlatý. No tak, tak, musel to nejako. Takže to je blbosť absolútna. Um, spomínam ďalej, že ten, ten, rating to je jeden z tých hlavných dôvodov, že PGA 7 to je vlastne gambling influencing game uh, pre 7 ročných plus. A ako keby, že odkedy je odporúčené hranie hry a je to 7 plus a, a praktiky pri gamblovaní, kde nie je uvedené percentuálna šanca na zisk odmeny, čo bol jeden z hlavných dôvodov, čo nájdete fakt u, u Jingle sa spomenú, všetkých, to bol jeden z tých hlavných dôvodov, že že toto sa brutálne proste, to je keby si robil online kasino, už stačí len stavkovanie pustiť do hry asi vybavený, tak táto vec dokonca v tom, v tom vyjadrení od Wargamingu není fakt, to sú veci, ktoré tam nie sú ani len spomenuté, tam ani není, že OK, budeme to robiť, to úplne to vynechali, úplne to akože, <coughs> tie presne tie najväčšie problémy, prečo sme sa všetci zdvihli a odišli, úplne že, a OK, nás to nezaujíma, doslova zalepili ľuďom oči, že budeme vás viacej počúvať, vážime si spätnú väzbu, ale len na Mizuri, pozor, a na Mizuri teda, my vám teda dáme aj inú možnosť, ako si ju môžete kúpiť, neže, neže ako niečo s tým spraviť, ne, my vám dáme, môžete si ju kúpiť aj iným spôsobom, ale ten pôvodný ostane, a vlastne každý, kto sa o to nestaral, tak má smolu a vyťahneme z neho tie peniaze. Pretože veríme, že sme tú hru spravili dosť pre akože debilov, ktorí sa nestarajú o nič iné, len na to, že zapnú tú hru dvakrát si vysteluje a potom to vypnú. Medzi tým dúfame, že medzi tým ako dvakrát vysteluje, ešte použije Premium, premium Shop, vyťahne kartu a niečo si z neho kúpi. Takže dúfame, že ich na, na, nalákame čo najviac. To je proste ako to. A samozrejme medzi tým ešte vypalávala tá posledná vec, čo som tam dopísal, pretože už som nechcel veľa písať. Už aj to, že toto video malo byť len taká ako pár minút varakce, zase keď som 24 minút. V piči so mnou. <kým> Existuje streamer, volá sa Juro, myslím, že Jura poznáte. Uh, Juro robí tie šialene, do, fakt dobre, neskutočne dobre videá na YouTube. Uh, to sú tie meme videá od, od Smolenska, cez neviem čo, fakt jeden z najsledovanejších vôbec YouTuberov, čo sa tohto týka. A Juro urobil takú, takú vec, že keď sme podchádzali, keď vlastne Livol, livla, uh, April alebo Little White Mouse, Livla prvá, hneď po nej vlastne do rána Livo i Chase, pretože my sme všetci išli spať a bavili sme sa o tom a, a že teda ok, ideme robiť videá, lenže tým, že oni sú vlastne Američania, lomeno Kanadiania, tak ich časový posun bol taký, že oni ešte vlastne v ich časovom pásme vydali, on urobil hneď video, že odchádza. To znamená, že my keď sme všetci v Európe ráno vstali, tak on už mal video uverejnené, takže potom už sa to spustilo komplet, že ok, tak chceli sme ešte spoločne s nejakým oným, tak teraz budeme teda každý, kto stihne urobiť video. Ja som sa stihol až večer, keď som stal. A, a, a vlastne na, na, na toto reagoval tým, že nás nazval opicami, použil slovičko, akože, mm, neviem či YouTube ma zablokuje za to alebo niečo, ale použil fakt slovičko, ako sa hovorí, čiernym obyvateľom na N, to veľmi nechutné. A že sme také opice, medzi tým, medzi tým vlastne strašne nás dohejtil, že prečo vlastne, čo, čo toto je za bordel. A, a, na to vlastne sa spravilo to, že ľudia, ktorí nesúhlasili s jeho, lebo tak to samozrejme toto je trošku úplne mimo rámec, to je asi také isté, ako keby, keby niekto proste, ako, nebudem to komentovať, dobre, nechám to tak, to čo ho robil, lebo ja by som to povedal v nejakej asociácii, ale nechám to tak. Um, tí ľudia, ktorí sledujú Jura, pretože on tieto veci robil verejne, on to, toto neboli súkromné komunikácie, on to robil verejne. Takže ľudia zobrali, zobrali jeho Discord kanál a na jeho Discorde našli vo verejne napísané, že útočí de facto všetkým čiernym nadáva pravidelne do... Teraz nemyslím to, že ja som black, ale reálne akože afroameričanom, alebo v podstate akože čiernochom doslova nadáva do, do N. Viete čoho? Pra, to není rasté pravidelne, pravidelne vlastne posiela pomaly židov do plynu. Um, každá, každá LGBT komunita lesby, všetko je proste absolútne pomaly to treba upaliť zaživa. Jedna vec je, že ako ľudia môžete nesúhlasiť s akoukoľvek povedzme vecou. Ty ako človek súkromne si môžeš dovoliť povedať čokoľvek na kohokoľvek na planéte a je to tvoja osobná vec. Ale pokiaľ vstúpiš do takéhoto programu, tak tam jasne bolo napísané, že e, súkromne si rob čo chceš, ale pokiaľ máš nejaký verejný kanál, Twitch, YouTube, Twitter, čokoľvek, akékoľvek politické alebo, alebo proste náboženské veci tam nepatria, pretože oni nechcú byť spájani ako firma s nikým, kto sa týmto spôsobom prejavuje. No a, a, a o Jurovi sa to vedelo dlhodobo, len sa to neriešilo, pretože ako, nikto ho na to, na to nenatrel a tým, že Juro takto vy, vyštartoval vlastne proti tým, čo odchádzame, tak doslova ľudia porobili, aj zajte som na čele, porobili tie screenshoty a rovno to posty navriem, že okay? tak to ešte a to už bolo vlastne jasné od víkendu, už to riešilo veľmi veľa ľudí, že tu boli kontributóri vyhadzovaní za menej, fakt za oveľa menšie prúsery, čo spravili a rovno leteli z programu. Tento človek ako nelen, že vynadal všetkým, čo je proti pravidlám, on im vynadal vulgárne, úplne nepristojne, robil to dlhodobo, to není je že jeden príspevok, to sa bavíme roky, to tak 2-3 roky mu tam našli, lebo tam sa dá vyhľadávať priamo podľa slov, takže tam keď dojdeš k nemu na Discord, čo je verejný kanál uňho, dáš to v podstate vyhľadávacie si slovičko, ktoré hľadáš, tak mu ti vyhodí príspevkov, len, len slovičko židia je tam spomenuté, v, v, v úplne odporných vetách je to tam pospomínané, snáď 200 krát, tak to má vyskalinované. A samozrejme túto vec, Wargaming ani len nespomenul zase dneska, a pritom to je vec, ktorá sa nabaluje, pretože tí kontributáli sme odchádzali od 5, oni, oni, oni zobrali piatočný stav, k tomu slovičkom spomenuli aj ostatných CC a oni neriešia to, čo sa im stane, oni dva dní vymýšľajú odpoveď, dva dní sa tu čaká na odpoveď a všetky tie veľké veci neriešia. A dokonca, aby ste videli, Juro je doteraz kontribútor. Včera v raj sa to išlo riešiť s ním a ostal kontribútorom. To, to je, presne to, že on je posledný veľký kanál, všetky kanály, čo tam ostali, sú úplne že drobný, dro, doslova že drobné cetečka. On je posledný veľký kanál, čo má viac ako 100 tisíc followerov na YouTube, má neviem, či 120 tisíc alebo 130. On je jediný veľký, čo ostal a Wargaming normálne doslova si tam nechal rasistu, jak Hovado, ako... Len preto, lebo má proste followy teraz. Lebo my sme všetci odišli, tak on tam môže ostať. Je neskutočný hnus, neskutočný hnus, fakt. Keď raz sa tváriš a ľudí za niečo vyhodíš, tak aspoň dodržuj tú líniu, čo si začal. Takže... Takže presne preto ja som dole povedal, že v podstate ako... To tých odpovede fakt o ničom to, čo slúbili v podstate je blbosť, to je, to pozícia na toto, ako tá, to, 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 čo je reálne tu slúbené, to je nič. Um, to nám vlastne, keď, keď, si zoberieš ten začiatok, nám sa vlastne nikto ani neospravedlnil za ich správanie voči nám, nikto. Toto, oni napísali, že je ľúto, ale toto není, to není, že verejne sa ospravedlňujeme za našu, ja neviem, za našu komunikáciu voči našim kontribútorom alebo voči ľuďom, ktorí sa snažili. Tu není žiadna verejná, toto není žiadne verejné ospravedlnenie pre nás. Toto je len to, že im je ľúto a stali sa tam incidenty v komunite. <rý> a, a tu poslubovali veci, ktoré dot, doteraz tie veci nefungovali a vždy to skončí o tom, že hm, vy ste na nás došli. Hups, piči. Takže e, takto, milí ľudia. <rý> keď ste nás udalili, nám je to veľmi, ale veľmi, veľmi ľúto, Budeme všetko robiť preto, aby sa to už v budúcnosti nestalo. Fakt, tentokrát vám to vážne, ale vážne slibujeme. Um, veľmi nás mrzia veci, ktoré nám vyčítate dlhodobo, ako um, napríklad prerábanie alebo rework lietadlových lodí, um, ponorky, um, rework kapitánskych skillov, um, misery prerábanie alebo revork, revorku kapitánskych skillov um, predávanie tých 10 lodí um, revork, revorku, uh, revorku pôvodných kapitánskych skillov takže ja, tako, oni furt to proste dokola a dokola a dokola ako keď im na niečo dojdeš tak aha hups pluser a už dojde uspravedlenie a prísľub že to zmenia a furt je to isté takže jako, presne po tomto čo je toto je pičovina toto je blbosť, takže ty čo neviete už budete vedieť toto je úplná kravina, to si môžu strčiť do prdele a to čo ja som tam napísal s tým vlastne moje stanovisko sa nemení odišiel som pred dlhodobé nedostatky a zmeny ktoré ste ako práve ukázali nemáte jednoduché zmeny, preto ostávam na ďalej proste XTC. Takže, tak, a keď chcete tak <laughs> toto je fajný obrázok. naše očakávania boli nízke, ale kurva <laughs> takže tak asi hm to aby ste vedeli, to len to len tak pre tých, čo nechcete čítať forum a chcete si pustiť niečo akože uh, uh, k vysielaniu. Takže tak, keby náhodou niekto nepochopil to, čo som rozprával v prvom videu, tak len na konci to poviem. Budem naďalej hrať hru, budem sa snažiť pre vás robiť videá, ale bez akéhokoľvek vzťahu s Wargamingom a budem to robiť len pre ľudí, nie pre VGčko. V prípade, že dokonca tá hra ako taká Uh, prestane byť doslova, že v nejakom, jak to povedať, uh, prestane byť uh, doslova, že uh, už tam dojde taká tá posledná zábrana, ktorá mám v hlave, len nechcem ani vysloviť. Pokiaľ sa to stane, tak seknem aj s celou hrou, pretože ja rozumiem tomu, že vysielanie tej hry je takisto nejaká propagácia tej hry, ale ja celý, celý, celá moja v podstate, celý ten kanál na a na YouTube vznikol na základe lodí. Takže ja keď dneska chytím do prdela, odinštalujem lode, čo by bolo samozrejme najlepšie riešenie, najlepšie riešenie, tak tým pádom prídem úplne o všetkých ľudí vrátane tých, čo má aktuálne teraz pozerať tieto toto vyjadrenie. O všetkých. Ja, ja keď vysielam inú hru, tak tam mám 20 ľudí. Hej. Včera, teraz som vysielal od víkendu lode a bolo tam v sobota večer skoro 200, v nedelu cez 200, ľudí online, dneska v pondelok tam bolo koľko? 180? Tí to sú čísla, čo som ako, ja viem, že máte radi drámu, je to vidno, ale aj to video, toľko lajkov a toľko, toľko spätné väzby, ktorú ste na to dali, viete, ak to brutálne človeka poteší ľudia? A to je ale fakt pravda. To je, ako čítať komentáre o tom, že díky si som pre komunitu, díky za je videá, rád sa to pozerám, ja som dostal miliardu mailov, ja som dostal dokonca odpovede priamo do hry, a díky za to, čo robíš. Viete, aké je to strašne, strašne potešujúce, že doslova ľudia oceňujú to, čo pre nich robíte? Presne preto to, to nechcem zavrať a zahodiť a povedať, dobre, serem na to. Pretože budem to robiť, ale v rámci možností, ktoré budem mať, hej, to znamená, prémiové lode kupovať nebudem, lebo to sa fakt neoplatí finančne, absolútne. Každú prémiovku kúpiť, aby bola recenzia, ale... Budem sa snažiť recenzovať všetko nové, čo dojde do hry, keď sa bude dať. Budem sa snažiť robiť komentované replay, čo teda idem nejaký urobiť. Len musím zistiť najprv, ktoré replay ešte fungujú, lebo aj to pre istotu prestalo fungovať, že? Takže tie, čo nepôjdu, tak aspoň nejak to skrátim. A tak, takže ja miliardové ďakujem fakt každému, kto proste videl to minulé video. Ten počet videní oproti normálu je samozrejme štvornásobný. Počet lajkov oproti normálu je stonásobný, to je ako komentáre ani, daní nehovorím. Ste proste neskutočne úžasní, bez ohľadu na to, či ste len došli na to video len tak z inej komunity, alebo z vodka, alebo od niekaj odkiaľ to viete. Ale každopádne, toto to je to, čo som medzi tým čítal, čo Argemin robil v tankoch, čo som, ja som bohužiaľ tanky nehral, takže to ja neviem, ale bohužiaľ tá firma sa asi veľmi nezmení, takže takže tak, no ale, ale aspoň, aspoň, aspoň som si zachoval, jak sa hovorí, rovnú chrbtovú kosť a a nebudem za 10 000 dublónov proste si nechať srať na hlavu, pretože pretože keď, keď toto dopustíš, tak buď to robíš preto, že si úplný idiot, alebo preto, lebo potrebuješ doslova dávať, alebo predávať e, tých pár kódov svojim známym, pretože inak normálne, normálne ostať v tomto programe je, je proste normálne na hambu sveta, ako fakt, ale môj osobný postoj. Dobre, ľudia, díky moc, díky moc, že fakt za tú podporu ešte strašne, strašne obrovsky ďakujem a, a tak. A dúfam, že som vám to nejako vysvetlil, to čo bolo napísané. A, díky moc a bo, majte sa pekne, počujeme sa na streame, idem robiť ešte nejaký komentovaný replay a, a, a videjka, takže večer na streame sa počujeme ako vždy. Majte sa pekne a pekný deň všetkým. Pa, pa.